Takže milí naši čitatelia portálu pda.sk, vítam vás na takom dnešnom dosť špecifickom videostretnutí. Ani sme neavizovali, že máme v redakcii k dispozícii jeden z najnovších a najočakávanejších smartfónov zo strany Nokia pre tento rok, a to je model Nokia E6. Toto video bude taká prvá návnada, taká prvá uputavka na naše ďalšie videorecenzie a samotnú recenziu na túto Nokiu E6, ktorá je pokračovateľom veľmi úspešnej ságy smartfónov s QWERTY klávesnicou pod displejom. Toto video je špecifické aj tým, že sme telefón dostali do redakcie, vôbec nebol vybalený, to znamená, teraz uvidíte v podstate taký first unboxing, ktorý sme urobili pre vás. Telefón je ešte zabalený, má fólie, čiže spolu s vami sa budeme zoznamovať s týmto modelom takto priamo. Skoro som chcel povedať, že online, ale takto priamo cez našu videorecenziu. Vidíte, obsah balenia ponúka telefón, návod, ako dať dole baterku, respektíve kryť batérie, kde sa dáva SIM karta, klasické 3 boxíky nokiácké, 3,5 mm audio konektor na sluchadla, ktoré slúži za volanie ako handsfree, už celkom špecifická mini nabíjačka s tým 2,5 mm konektorom, mikro USB kábel. To je v podstate všetko. Na spodu ešte máte potom užívateľské príručky a takú dokumentáciu od Nokie. No sa v podstate nič neočakávané neudialo. Všetko sú to veci, s ktorými sa v prípade telefónov značky Nokia stretávame. To, čo mňa trošku zamrzí hneď teraz na prvý pohľad do toho príslušenstva, je absencia púzdra. Nokia i71, i72 týmto púzdrom disponovali. Takže poďme si teraz pozrieť samotný telefón. Prvý pocit, ktorý mám teraz z neho, je, že je veľmi dobre spracovaný materiálovo. Keď sa snažím vlastne palcom nájsť nejaký bod, ktorý by bol taký kritický, že by tam telefón povrzgával alebo niečo zle bolo prekrytované, tak hľadám márne. Tá kombinácia použitých materiálov vyzerá, vidíte, hliník, nejaký kov odľahčený a plastov, vyzerá byť na prvý pohľad veľmi dobre spracovaná. Aj ten kryt zadný kryt batérie, ktorý býva častokrát takým by som povedal, takou achilovou pätou mnohých telefónov, ten prvý pocit je dobrý. Vidíte, telefón, snažím sa pohnúť s tým krytom, nedá sa. Samozrejme, telefón je úplne nový. Ako vidíte, máme tu k dispozícii ešte ochrannú fóliu. To môžem dať dole. Dotyk, stisk kláves je vynikajúci, veľmi mäkký, taký príjemná, dobrá odozva. Rovnako to platí aj o QWERTY klávesnici. Máme k dispozícii, ako vidíte, čierny variant, ešte je okrem toho k dispozícii na trhu biele prevedenie. Predstavme si teraz ovládacie prvky, v podstate spolu s vami sa ich pokúsim nájsť. Tu je krytka mikro USB, áno, čiže pripojenie kábla. Vrchná strana ponúka už spomínaný 3,5 mm audiokonektor, sluchatka sú v balení, tlačidlo na zapnutie a tu by mala byť podľa ikonky skríž pre microSD kartu, áno, je to tak. Ľavá stena má ovládače hlasitosti, pravdepodobne tlačidlo na nahrávanie hovorov, respektíve pre hlasové ovládanie a také šupátko na blokáciu displeja, ktorý je dotykový. Tu potom vidíte diódy, predná kamerka. Dosť atypickým spôsobom je riešená tá spodná plastová, keď to tak poviem, to pokračovanie klávesnice, ktoré je proti predchádzajúcim modelom dosť výrazné. Zadná stena, zabudli sme, 8 megapixelový snímač fotoaparátu, dvojica LED diód. Kryt batérie sme si už ukazovali, dáva sa veľmi pohodlne dole a je z oceľovej, pod ním vlastne batéria
1500 mAh, ktorá bude ozaj slúžiť podľa mňa v tom plnom nasadení 2 dní bez problémov. Toto prvé video bude také ozaj kratšie. Slúži na to vlastne, aby ste videli, akým spôsobom ten telefón v redakcii vybalíme. Snažím sa vlastne vždy otestovať ten kúsok, ktorý síce je určený na testovanie, ale je v podstate ako finálna verzia komerčná do predaja, akým spôsobom tie jednotlivé materiály licujú, jak je prevedené spracovanie, ako je vyriešená kombinácia tých kvázi kovových a plastových častí. Rovnako vlastne to ovládacie tlačidlo, kríž s potvrdzovacím stredom, reakcia týchto klasických nokiackých Symbian tlačidiel je na prvý dotyk perfektná. To isté sa dá povedať o klávesnici. Je tak príjemne mäkká, to znamená, že nemám pocit takej tvrdosti, keď stláčam jednotlivé klávesy. Toľko z našej takej prvého predstavenia Nokia E6. Naše ďalšie videorecenzie sa budú točiť v prípade Nokia E6 o systéme Symbian Anna a predstavíme si trošku aj prácu s aplikáciami v samotnom systéme. Takže zatiaľ ďakujem za pozornosť a pre toto prvé predstavenie také atypické by to zatiaľ bolo všetko. Teším sa, dovidenia pri ďalšom videostretnutí spolu s Nokiou E6. Dovidenia.